ak sa nebudú robiť nejaké opatrenia, ktoré pomôžu v tejto situácii či ekonomike, alebo hlavne ľuďom, tak samozrejme toto môže skončiť sociálnymi nepokojmi a doslova rozvratom spoločnosti. Napríklad v Čechách sa už bežne hovorí nie o energetickej kríze, ale o energetickom kolapse a v podstate toto nás môže očakávať, pretože aj napriek tomu, že je sľubované, že budú zastropované ceny energií, elektriny, plynu a tak ďalej, tak toto sa týka len domácnosti, ale firiem nie. A to znamená, že ak firmy to prenesú do cien, tak to zase bude nejakým spôsobom zvyšovať infláciu, pretože jednoducho, či sú to pekári, potravinári, alebo aj iné firmy, strojárske a tak ďalej, všetci budú musieť zvyšovať ceny svojich výrobkov a tým pádom tak či tak to dopadne na tých obyčajných obyvateľov, spotrebiteľov, ktorí potrebujú nejakým spôsobom vyžiť. A problémom je, že už teraz majú mnohé rodiny na Slovensku obrovský problém vyžiť v tejto situácii.